Dopredu, plecia. Dopredu plecia, tak. A pesť ruky. Dopredu plecia. Ťahaj, tak, ešte. Tak, a pesť, ruky pesť. No, to je. Aj tak. Dobre, tak. Bravo. To trošku dozadu pomôžeš, tak. Viac sa na listu. Dobre. Tak dvojte byte. Usmer. Tak. Sa nesmieš liať. Nesmieš sa liať. To je najhoršie, čo na podrivi. Pum. Usmieram sa. Nie. Radšej menej tam. Nohy sa to. Ešte raz. Ty taká kritická poza svoje. Máš ju peknú, ale nie sa si tváriť a tlačiť. Najprv môžeš odložiť pozu. Tak. Ešte to. Tak. Dobre. Dobre, silu. Lepiej trošku dozadu. Druhý zbok. Do toho prsa taký. Tak, musíš. Ešte raz, taký to bolo. Dívaj, toto. Tak, teraz. To preto vlastne tak. Ľavé plece dopredu, pravé dozadu. Tak. A práve dole a ľavé hore. Ešte aj tak to bude tak páčiť. Tamto hore a toto dole tlačiť. Tak. Napni. Ty robí. No. Vidíš, toto je. Chyba je problém ten. Ty dáš pouzy pekne, hej? A potom začneš ju napínať. A už ďalšie. Ty to iba dám. Ani nerobím. Nie znam, že to napínať úplne, hej? Že vidíš, tak strhám. Proste, buchnem mi tam a držím. Nič nerobím. Buchnem. A držím. A už mi napínam viac. Tak, dobre.